Čaute, vítajte u ďalšieho videjka na mojom aute. Taká menšia zimná jazda. Aj, trošku ma otáča. Táto cesta je celá zamrznutá, mimochodom. Máte pekne pohľad z vodiča. Tu vám dám trošku nabok. Teraz ma slnko ožiaruje. Šmíka, ako možno vidno. Len teraz neviem, hádam, vyjdeme ten kopec. Minule som tu bol, ale nebolo to zamrznuté. Tu je taký jeden kopec. Snáď ho vyjdeme. Slnko svieti, kúrenie mám pustené. A dobre, tu vyzerá to, že to vyjdeme. Trošku šmíkame. A pohoda. Minule to bolo horšie. Dvojočka pekne vyjde. Žandári. Minule som to vzal s krátkou. No hýb sa, hýb ty starý hríb. No, ešte že tak. Sama zlakol, tak radšej odpočil. A dobre spravil. Pekné lesy. Zasnežené trošku. Pokúkam, bolo to tu odhrňané. Ale ako si aj tak dosť snehu tu je. Čumeli. Aj, dobre šmíka. Radšej šmíka nebudem, lebo skončím niekde v priekope, alebo nás kon zrazí. Aj koňa šmíka. Dávaj. Dobre, konská sila prešla. Tu je inak. Ty kokos, to čo koľko snehu. Už teraz som si to všimol. No. Tak to bude.
je celkom zaujímavé tam hore. Traktor na to tu ide odhrňať. No, to bude problém celkom za ním ísť. Asi ani sa nevopchajú. Čiže ani cez ten pluch nie. Sranda veľká. Na čo to sem ide odhrňať? Celkom halúzna podívaná. Traktory idú za sebou. Nejaký Zetor, či čo je to? Zetor asi nie, to už nejaký novší asi. A Fiat Tipo. No, prejdite. Snáď som tu nezapadol. Dávaj, dávaj. Či kdo on, či... Prejdi. Ideme. Kúrnik. Jaj, sme v snehu. Súvať nemôžeme. Kúrnik. Je to vázne. No, zdes. A vzadu sme atom ako. No, o nič lepšie.
poď, poď. Prostý traktor. Štvorka. Peťka. Mal aspoň miesto za sebou. No, ten sneh ma tam drží. To vyzerá byť celkom nádejne. Jajaj. To nepotlačím. Jak to vyzerá tu? Kúrňa, tam ma to drží akurát. Ale relatívne by sa s tým dalo robiť. Som voľný, skoro. Jebnutý traktor. Štvorkolka ide už. Ja na to som už v jarku. Díky. Zase ja nevidím. Jej. A čo to tu odrňali, len čo sa tu viacej šmíka.
väčší rozbeh. Zastavím a zapadnem. Ste sami hľad toto. Tak ale snehu tu je akože dosť. Začína trošku hádzať. Radšej dvoječku. Dobre, ja pohoní, lebo ostanem tu. Tak, aparádu. Poď moje, poď. Mám taký dojem, že sme asi nárazník chytili. Hneď to aj zistíme. Čím? Prejde. On by mohol na tom. Ostáva. Ostáva. Narazník sme nevytratili. Ten tam drží. Dobre. Myslím, že tu bude menej snehu, že sa to bude dať šmíkať. Len toto je až moc. Až. Toto to môže byť nejaký, koľko, nepoviem, on je blbosť, ale zo 40 cm určite snehu. Menšia kôpka. No ty kokso, dosť toho tu je. Ešte, je ono, pekne bokom. Zvodidla zo snehu. Radšej spomalím, až z tej zákruty niečo vybehne.
nejaká liška alebo veverička. Hadera, to je ono. Ne, tuto to už radšej nie, lebo ak si môžete všimnúť, je to tam dosť hlboké. A stáďal by som typo už nevybral len tak ľahko. Pridaní trošku plyna už začína sa brať do otáčok. Dobre, no, ak sa vám videjko páčilo na mojom tipele, tak zanechajte like, nejaký ten odber, video zdieľajte, toto mám takýto tuning. No a vidíme sa u ďalších videí. Ak sa vám toto páčilo, tak môžu byť aj také podobné zo zimných jazd na mojom aute. Tak zatím čus.